No a máme tu môj Superb ročník 2011, kúpil som ho pomerne nedávno, je v celkom dobrej výbave a ukážem vám, ako vyzeral pred a ako vyzeral po mojom detailingu. Auto má najazdené takmer 330 000, takže už má niečo za sebou. Je celkom veľké a praktické. Je to 2 liter TDIčko 125 kW, 6-stupňové DSG, takže automatická prevodovka. Interiér je celkom zachovalý až na niektoré veci. Mohli tam aspoň tie bezpečnostné pasy dať v čiernej farbe. Takže takto auto vyzerá pod sedačkami, preto ich stále vyberám. Toto je riadiaca jednotka Bluetooth. Takto vyzerá už takmer komplet odstrojené auto. Tu už je povysavané. A takto vyzerá finálny výsledok detailingu. Koža bola čistená, impregnovaná. Spodok auta bol vytepovaný, auto bolo dezinfikované, párne čistené, párne tepované, takisto čistila sa aj strecha, čistili sa plasty, impregnovali sa plasty. Takýto detailing mi trval nejakých 14 až 15 hodín. Za mňa je to veľmi dobrý výsledok na tak staré auto s toľkými kilometrami. Budem sa snažiť vám tu pridávať fotky, videa, úprav, oprav a čistenia tohto auta, ako aj iných aut, ktoré robím. Chcem vám nejak približiť svoju prácu, aby ste videli, že to nerobím len doma pred garážou s jedným štecom a s vedrom vody.